Ak už máte fotovoltaiku a neviete čo ďalej, vieme vám aj v tejto oblasti poskytnúť služby, kompletné prihlásenie vašej fotovoltaiky na všetkých príslušných úradoch, to znamená Úrad pre reguláciu sieťových odvetví, operátora s krátkodobým trhom s energiou a takisto na Daňovom úrade pre podávanie daňových priznaní zo spotrebnej dane za vyrobenú a odobranú elektrinu, ako aj servis, to znamená minimálne raz ročne kompletná obhliadka fotovoltaiky a vyhotovenie revíznej správy. Máme na to vyškolený tím ľudí, ktorý sa o vás bude non-stop starať, budete mať svoju fotovoltaiku v online monitoringu a všetky podklady potrebné pre splnenie si svojich povinností budete dostávať včas a kompletné, tak aby ste minimalizovali vašu starosť o fotovoltaiku a len si užívali krásne slnečné dni. Pre viac informácií o výstavbe, ako aj o servise, sledujte naše sociálne siete, kde budete vedieť všetky ďalšie info, budete vidieť fotky z našich stavieb a kliknite kľudne na odkazy, ktoré budete vidieť v popise.